mojom krátkom živote som mal možnosť učiť sa, aj učiť rôznymi spôsobmi v rôznych krajinách. Na divadle sa mi páči to, že dokáže z reality urobiť kúzlo a z kúzla realitu. Herečky a herci v našom divadle sú rôzni ľudia, každý má svoj špecifický príbeh za sebou, ale čo ich spája je to, že sú to ľudia bez domova, ďalej sú to ľudia s ťažkým telesným postihnutím, s psychiatrickou diagnózou. Ale za tie roky, už to bude takmer 10 rokov, čo robíme divadlo s ľuďmi bez domova. My sme si všimli, že divadlo dokáže dať ľuďom pocit bezpečia. Majú priestor, kde môžu urobiť a povedať, ukázať veci, ktoré by ich obyčajnom, reálnom živote nikdy neboli schopní, nebolo by to možné, nebol by na to priestor. Divadlo dokáže ľuďom napríklad vytvoriť vzťahy. Možnosť vycestovať, možnosť stretnúť sa, spolupracovať.